Vítam vás pri druhom vlogu z Banskej Bystrice. My sme už vyrazili a ja vás zdravím zo Zvolena, konkrétne z Borovej hory. Je tuto arboretum, či arboterum, či jak sa to volá. Skrátka niečo ako botanická záhrada. Má tu technická univerzita vo Zvolene a my máme radi zelené rastliny, takže túto návštevu sme nemohli vynechať. No a potom ešte určite sfúkneme niečo z tých našich tradičných, nejaký hrad alebo kaštieľ, prípadne opustený. Tu mám jedno vyhranutý, takže dnešný vlog bude v takomto štýle. Dúfam, že sa vám bude tiež páčiť a je to náš druhý deň dovolenky, takže vlog 2 z 5 cestovateľských je tu. A poďme si pozrieť teda túto kvázi botanickú záhradu vo Zvolene. Je to tu tak robené formou obrovského parku, sú tu rôzne cesty, asi 4 červená, zelená, žltá, modrá, ešte čierna, takže asi 5 ciest rôznych vyhriadkových okruhov, dá sa tu ísť s kočarom na vozíku. Proste neskutočné, vstupné tu je dospelých 2 eur, deti euro do 6 rokov zdarma, takže ani vás to veľa nevyjde. Takže myslím si, že super tip na relax a prechádzku v krásnej prírode, vlastne kúsok od veľkého mesta, takže potom sa dá ísť aj najesť. Takže za mňa super, ideme toto pokrknúť všetko a počekovať, čo tu všetko je. Tak už sa prechádzame po arboretum, dali sme aj vydatné raňajky, slivečky, akurát dozrievajú také výborné opadovať, nikto to nezbiera, tak my sme sa ochotne podujali, že ich zachránime. A mal som plný vaček, už mám plné brucho, takže taký raňajko, obed mám za sebou. Je toto naozaj skôr, lietadla tu lietajú nad nami, skôr taká prechádzka na štýl parku a je to naozaj také príjemné prostredie. Nejaké extrémne exotické rastliny a kvety to nečakajte, ale tak je to pecka. Tak takéto je arboretum na Borovej hore a je to taký veľký vlastne park obrovský, my sme ho prešli z veľkej časti. Sú tu samé dreviny a stromy, tu jazierko, ktoré mi na mape bolo označené ako radioaktívne. A teraz som nad Rozáriom, teraz už sú ruže odkytnuté, ale je tu krásny výhľad na celý Zvolen. Takže ak hľadáte nejaké miesto na oddych a prechádzku,
Napríklad, ak ste v Zvolene alebo blízko, ako my bývame v Banskej Bystrici, tak Borov horu určite doporučujeme. Ešte ideme pozrieť sukulenty a kaktusy do skleníka a potom asi pôjdeme na obedík a uvidíme, čo dneska ešte vyparatíme. Tak momentálne sme sa presunuli do Hronseku, kde je tento krásny vodný hrad, ktorý má kolo seba priekopu. Mala by tam byť otvorená vnútorná expozícia, ale teraz tam zrovna niečo robia. Ja som sa pýtal toho pána, čo tam opravuje, povedal, že teraz sa asi nebude dať ísť dnu, pretože prebieha nejaká rozsiahla rekonstrukcia. Ale vyzerá to naozaj krásne, tá stredová budova je úplne už prerobená. Vidno, že vežičky, potom kolo tých veží po tých hradbách je nejaký chodníček, tam je zábradlie. Takže naozaj krásna stavba, ideme sa prejsť dookola a pozrieť sa na priekop. Tak ešte stále sa nachádzame v Hronseku a momentálne sme sa presunuli k drevenému artikulárnemu kostolu, ktorý vyzerá takto. Je naozaj krásny, skôsny, gotický, myslím, naozaj je to krásne dielo. Je to kúsok od vodného hradu, takže keď už tu budete, tak určite neváhajte, preparkujte kúsok a príďte sa pozrieť na tento skôst drevený. Je to naozaj pozoruhodná stavba. Thank you.
Ešte sme. Však uvidíme. Pozri, takto začnem. Tak ako ste videli, boli sme v Aqualande v Banskej Bystrici, super kúpalisko, za 15 hodín sme sa kúpali jak páni. Dopredu upozorním, že ak ste zvyknutí na Tatralandiu, Bešeňovu a tieto high-end kúpaliska, tak tam nechoďte. Je to staré kúpalisko, ktoré funguje 63 rokov a nám to stačilo. Deti, je tam neskutočné množstvo nafúkovacích atrakcií, šmíkačky, tobogány, takže pecka. Je to také staršie, ale nevadí, krásny veľký priestor, tráva, takže dá sa tam super poopadovať. Nám sa to páčilo, môžeme nám doporučiť, zábery ste videli. A teraz ideme ešte pozrieť staré mesto, takže poďme na to. Tak náš druhý deň v Banskej Bystrici sa končí. Dnes to bol taký teda menej spoznávací deň, ale užili sme si Aqualand Banská Bystrica. Pozreli sme si veci v Hronseku a kde sme to vlastne ešte boli? Aj v Borovej hore, tam Arboretum, to bolo tiež krásne. No a teraz sme si dali prechádzku pod večernou Banskou Bystricou. Je tu mestský hrad, kostol. Sú to veci, ktoré chceme ešte pozrieť, teraz sme si ho kúkne zvonku a toto vrchné hradné námestie, či čo to je, naozaj krásne, ešte to nesvietí, ale je krásna fontána, takže ak nechcete prísť o ďalšie výlety, tak určite dajte odber, aby ste neprišli aj o ďalšie dni. Čaute.